Ľudkovia dobrí, počúvajte. Nechoďte k nám na noc strašidiel. Aj veru, že nechoďte. Prističar dokážnik zakázal, všetko zakázal. Nikto nesmie k nám chodiť. Lebo odkazuje, že aj tak nikdy nenájdete svetlo hradiska. Nikdy. Tak dobre ho ukryl. Nechoďte. Všetkých nás zakľaje, prekľaje. Oj, zle bude nedobre. A aj tak medzi vami určite není nikto, kto má takú odvahu, aby prišiel ku tým všetkým strašidlám, bubulákom, strašiakom. Ja získať svetlo hradiska späť. Nenájde sa nikto. A keby aj, to sa uvidíme. 8.8. v Archeoparku Hradisko. Na noci strašidiel. A spoločne zachránime svetlo Hradiska. Čaute.